A pokračujeme sériou výborných receptov z kuracích suvidovaných pečienok. Tentokrát to bude na teplý spôsob. Poďme na to. Takže nakrájame si slaninku na takéto špaličky. Použijeme olejček, tentokrát môže byť aj obyčajný, kľudne môžete samozrejme použiť aj masť. To len troška, aby sa nám tá slanina začala škvariť. Vypečieme si ju úplne do zlatúčka, do chrumkava. Teraz si nakrájame cibulu. Tu potom použijeme vlastne do toho výpeku, v ktorom sme si restovali alebo opekali tú slaninku. Dáme si troška cesnaku na plátky. Poviem vám niečo o prílohe, ktorú budeme k tomu potrebovať. Každý asi poznáte tento rýžový papier. Dá sa z toho spraviť naozaj výborná krekra, alebo taký chips. Je to naozaj také kúzlo na pamäti. A vznikne nám proste z toho takýto krásny kreker, alebo všetci poznáte také tie lupienky zemiakové, čo sú, tak toto je z ríže. Takže z tohoto produktu vznikne vlastne toto. Je to naozaj veľmi jednoduchá vec. Rozhorejete si olej, kde si dáte centimeter oleja, tak aby bola vlastne tá placka ponorená. A dáte ho do rozhorúčeného oleja a za 2-3 sekundy to máte hotové v takomto stave. Takže slaninku máme takto krásne do chrumkava orestovanú a teraz na tom výpeku si zarestujeme cibulku, ktorú sme si nakrájali na mesiačiky. Osolíme, koreníme, pridáme cesnak. Cibulku chceme, aby troška zostala taká na poli upečená, taká chrumkavá. A teraz tam môžeme pridať tie pečienky. A takisto vôbec nerestujeme dlho, pretože tie pečenky už sú hotové, takže v podstate je to len prehrievací proces a nejaký proces, kde sa nám spoja tie chute s tou cibulkou. V tomto prípade tiež použijem alkohol, tentokrát to bude ale koňak. Zmiešame troška kyslej smotany ešte. Nakoniec troška vložíme aj donútra gaštany, ktoré sme si predtým uvarili. Vybavené máme hotový recept, takže poďme si to naložiť. A na záver to dochutíme tou slaninkou, ktorú sme si upiekli. A granátové jablko, ktoré má naozaj veľmi sviežu chrumkavú chuť a takisto k tej pečienke mi príde ako jednak vizuálny a jednak chuťový fragment, ktorý je naozaj veľmi chutný. Tak to natrháme pekne. Nech sa páči, dobrú chuť, dajte vedieť, ako vám chutilo. Objavte ďalšie skvelé recepty z kuracieho mäsa na našom YouTube kanáli, prihláste sa na odber a varte o 106.